Takže lidé, máme na Overior dneska s vítom nového videa. Dneska to bude video s novým testem. A dneska to bude ten sľubovaný Satan's Lodge. Mali jsme tu být 4, jsme tu 2. Takže budeme muset jít iba my 2. Takže ideme na to. Takže ideme do dvojky a Halloween sa už blíží, však ľudia, to som hovoril aj v minulom. A chcem natočiť halloweenský špeciál. Takže tešte sa. Tešte sa, ten natočí halloweenský špeciál. Dobré ľudia, ideme na to. V oktobri 14.2012. Aha. Mhm. Mhm. Budete mať preklad inak. No. Dobre. Road closed. Mhm. A mňa to nezaujíma. Počkaj, ja urobím si viac hororovú atmosféru. Ja tu mám totálnu tmu. Kam ideme? Sorry, mám susi busi Wi-Fi. Kaďo? Mhm, a pozeraj sa dole. Picus. Kam ideš? Počkaj, mám. Ty je zle. A tadiaľ nemáme. Tadiaľ nemáme ísť, či? Nie, nemáme tu zo stromčeky. Počkaj. Tadiaľ to no. Sigma. A pláne máme ísť tadiaľ. Nemôžeme ísť späť s touto škodovkou, alebo čo to je? Teraz som sa popravde strátil. OK. Let's enter the Satan's Lodge. You are watching a master at work. Tak, kde to ukážem? Ižem, kde ho rozhovoríš? Debil to. Tam, ako si videl, ako ja tu mám tmu. A ja to pokážem. Ja som si vypol svetlo. Tu je Satan's Lodge, ja. Počkaj, ja si musím zapnúť väčšie pecky svetlo. Bože, nie. Počkaj, zapínanie mojho Wi-Fi žerajúceho. Ty kochy, to je o 100-krát lepšie. Tak ideme, poď. Enter. Otáč. Here we go! Yes. Wake up to reality. Že my chceme testa, okej? Okay? Ja. Dobra. Need to explore for a bit. Dobre, poďme. Musíme zapáliť všetky sviečky. Sviecky, áno. Sviecky. Ty kokos, tu vieš prepadnúť, pozri sa. Zapáluj sviečky, tu je sviečka, dyk. Ale ja nevidím, ja slepý. Tak si zapni nevidím. Night Vision, bo. A ja to mám zapnuté. Kam ideš? Kam ideš? Hore, zapínam. Ne, ale svetla. Svetla musíme, sviečku. No však svetla. Teda sviečky, no. Buď ticho. Nehovorím to tebe, ja to hovorím tým hodinám. Upa, čo tu mám? Tu je knížka dáka. To je táto, to je knížka CFRPK. Jú, kamerka. Ja idem tuto dať kamerku jednu. A poď aj dole. Ja sa bojím sám dole. Ja kamerky rozdávam zadarmo. Poď sem dole, ja sa bojím. Počkaj, ja musím kamerky zadarmo tuto rozhadzovať. Tak počkaj ma, ja musím ísť ešte hore. Čo
Všetko hore je urobené, idem dole. Aha, tak nič. Dobre. Mona Lisa od seba, to je super. There's a disturbance at the door. Oh no. Vieš čo? Ja tam musím ísť, či nie? Ideme spolu. Prečo tu vidím? Zapal mu... Ja vidím, mne sa to glitchlo, ja tu vidím cez toto. A nevidím ho tam dole. To není glitch. To není glitch, to sú zničené podlahy. Aha. Pomoc, já jsem se sekal. Co je dá hýbat? Dobrý. Who was that? To není nič. To je YouTube. Logo. To znamená, že musí ti dát sub. Choď prvým, já se bojím. Hello. My name is Tres Pest. A ztratili jsme se. Nevím, kde to je. A pusy, pusy. Pojď, já vím, kde to je. Já vím, kde to je. Pojď, nie, nie, to dole, tu. Mám kľúčiky. Dobré. Tak poď unlocknúť dvere. Ideme, ideme otvoriť. Poď, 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 poď. Kdo ti volal? Útko 223. Oh no. Aha. Basement. To tam máš tie svoje deti. Čo, žiadne deti. Breakfast. Wow. I just want to be your Sigma. Kde si? Počkaj ma. Bojím. A potom, čo tu teraz máme urobiť? Ako máme ujsť? Musíme ísť cez tieto halls. To máme sa tu niekde skryť? Oh no! Utekaj! Utekám. Ja som sa stratil, ja zdechnem. Prežiť. Oh. To bolo. Dobre. Ideme sa pozrieť. Aha, smiley face. Nepadne, dúfam aj. Wow. Oh. End of footage. To bolo naozaj všetko? Pane Bože. To ťahá nás niekde. Von. Je, nebolo trochu krátko. Koniec videa. Urobíme... Jo, takže ak sa mi video páčilo...
Dobre ľudia, ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, sledujte ma aj naďalej. A za 5 lajkov, ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, sledujte ma naďalej. Ja sa budem tešiť u ďalšieho videa zatiaľ. Čus! Daj mi sa. On Halloween, there will be a nigga, you gon' take his pain. He's big and black, he will take your candy. That nigga's name is Big Dick Randy. Hey, big dick Randy. He take booty, not just candy. He dress up like he a granny. Then he be waiting for niggas to walk off alone. He make sure they ain't near no home. He sneak up and he let out a moan. He rip off your booty and then he is gone.